Ahojte, v dnešnom videu sa budeme venovať výpočtom. Vysvetlíme si totiž, ako sa v chémii pracuje s hmotnosťou a celkovo s množstvom látky. Presnejšie pôjde o relatívnu atómovú a molekulovú hmotnosť, látkové množstvo a molárnu hmotnosť. Prečo sa vôbec o niečom takomto rozprávame? A prečo to vôbec bolo vymyslené? No jednoducho preto, lebo jeden átom uhlíka váži 1,99 x 10 na minus 26 kg. A s takým číslom sa teda pracuje veľmi zle, ak si napríklad potrebujeme vyrátať množstvo nejakej uhlíkovej zlúčeniny potrebnej na uskutočnenie experimentu. A práve kvôli tomu sa často pracuje s inými veličinami. Pozrime sa teda na relatívnu atómovú, respektíve molekulovú hmotnosť. Na výpočty sa používa menej ako ostatné, neskôr vysvetlím prečo, ale pre lepšie pochopenie si ňou potrebujeme aj tak prejsť. Pre účely relatívnej hmotnosti bola založená atómová hmotnostná konštanta MU, ktorá sa rovná 1,66 x 10 na minus 27 kg. Táto konštanta hovorí, ako jej názov naznačuje, o relatívnej hmotnosti átomu alebo molekúl. Inak povedané, používa sa ako nejaká všeobecná hmotnosť alebo ako referenčná váha pre všetky atómy. Relatívnu hmotnosť konkrétneho átomu teda získame tak, že jeho hmotnosť porovnáme s átomovou hmotnostnou konštantou, teda s tou všeobecnou referenciou. Takže napríklad relatívnu átomovú hmotnosť vodíka označujeme ju R vodíka, vypočítame tak, že vydelíme hmotnosť vodíka, M vodíka, tou našou referenciou. Výsledkom týchto výpočtov je číslo bez jednotiek, ktoré vyjadruje, koľkokrát je hmotnosť átomu alebo molekuly väčšia ako referencia. Výpočtom môžeme napríklad zistiť, že relatívna átomová hmotnosť kyslíka je približne 16, čo znamená, že jeho hmotnosť je 16 krát väčšia ako átomová hmotnostná konštanta, teda referencia. Toto číslo nájdeme v periodickej tabuľke. Existuje aj relatívna molekulová hmotnosť. Tá sa označuje MR a tiež sa dá vypočítať vzorcom. Avšak je omnoho jednoduchšie vypočítať sčítaním relatívnej átomovej hmotnosti AR každého átomu v molekule. Poďme sa pozrieť na príklad, aby sme to lepšie pochopili. Príklad znie následovne. Vypočítajte relatívnu molekulovú hmotnosť kyseliny sírovej. Takže, chceme zistiť MR kyseliny sírovej. To je náš otáznik. Ako sme sa dozvedeli, MR je najjednoduchšie vypočítať sčítaním relatívnej átomovej hmotnosti každého átomu v molekule. Poďme si to teda rozpísať. Potrebujeme teda zrátať 2x AR vodíka, 1x AR síry a 4x AR kyslíka. Ako to vidíme v molekule? Keďže sme zistili, že AR konkrétneho átomu môžeme nájsť v periodickej tabuľke prvkov, potrebné hodnoty si dosadíme a dostaneme výsledok 98,078. Ako už teda vieme, toto číslo nemá jednotky. Teraz sa presunieme na látkové množstvo. V tomto prípade sa nebudeme pozerať na váhu, ale na počet častíc. Častice môžu znamenať viacero vecí, napríklad átomy, jóny, molekuly, vždy sa treba pozerať na kontext. Kvapka roztoku alebo kryštálik soli sa skladá z veľkého množstva častíc. Môžeme si to predstaviť ako malinu, ktorá sa skladá z viacerých malých bobuliek. Ale ako tieto častice, alebo teda bobuľky, v maline spočítať? Práve na toto spočítanie základných častíc vo vzorke sa používa látkové množstvo. Označujeme ho malým n a jeho jednotka je 1 mol. Teraz sa môžete pýtať, ako nám to pomôže? Ako mám určiť počet častíc na základe látkového množstva, alebo teda molov? Proste čo? No vedci to vyriešili tak, že vytvorili ďalšiu konštantu. Samozrejme. Tentokrát ide o veľmi známu, aspoň vo vedeckých kruhoch, a na hodinách chémie je veľmi často používanú Avogadrovú konštantu. Na. Jej hodnota je 6,022 x 10 na 23 mol na minus 1. Wow, čo? Toto celé jednoducho znamená, že 1 mol akýkoľvek látky obsahuje 6,022 x 10 na 23 častíc tejto látky. Takže pre rekapituláciu. Látkové množstvo hovorí o počte častíc vo vzorke a je vyjadrené v móloch. 1 mol látky obsahuje 6,022 x 10 na 23 častíc. Dobre, už sme skoro tam. Ešte si ale musíme povedať, ako môžeme látkové množstvo vypočítať.
Môžeme ho vypočítať pomocou Avogadrovej konštanty, a to tak, že vydelíme celkový počet častíc v látke, veľké N, Avogadrovou konštantou, Na. Ak počítame príklady a chceme použiť tento vzorec, v príklade musíme mať N zadané, no a Avogadrovú konštantu poznáme, takže dopočítať látkové množstvo už bude jednoduché. Ak však N zadané nie je, môžeme sa obrátiť na druhý vzorec, ktorým sa dá látkové množstvo vypočítať. V tomto vzorci použijeme hmotnosť látky, ktorú vydelíme jej molárnou hmotnosťou. Tu si vysvetlíme o chvíľočku. Takže hotovo, môžeme vydýchnuť. A poďme si to skúsiť precvičiť na príklade. Príklad znie následovne. Vypočítajte, aké látkové množstvo predstavuje 18,069 krát 10 na 23 molekúl vodíka. Poďme teda na to. Zo zadania poznáme celkový počet častíc v látke, takže veľké N, ktoré sa nám rovná už spomínaných 18,069 krát 10 na 23. Keďže máme zadané veľké N a chceme vypočítať látkové množstvo, takže malé N, na výpočet budeme ešte potrebovať aj Avogadrovú konštantu, Na. Teraz nám už stačí iba zapísať vzorček na výpočet malého N, ktorý už poznáme, a dosadiť čísla zo zápisu. Po vydelení dostaneme výsledok 3 a samozrejme už vieme, že to budú 3 móly. Poďme túto našu mučivú trojku ukončiť molárnou hmotnosťou, ale nebojte, s ňou to bude o niečo jednoduchšie. Stačí si uvedomiť jednu vec. Molárna hmotnosť látky je hmotnosť 1 molu častíc tejto látky. Čiže moly, látkové množstvo, určujú počet častíc a molárna hmotnosť určuje hmotnosť týchto častíc. Molárna hmotnosť je označovaná veľkým M a dá sa vypočítať pomocou následujúceho vzorca. Veľké M látky A, takže je molárna hmotnosť, sa rovná malé M látky A, takže je hmotnosť, delené malé N látky A, takže je látkové množstvo. Čo je iba poprehádzovaný vzorec, ktorý sme už použili na výpočet látkového množstva. Hmotnosť delíme látkovým množstvom a jednotka teda bude gram pre hmotnosť na mol pre látkové množstvo. Čo sa tiež dá napísať ako gram lomené mol, keďže delíme hmotnosť látkovým množstvom. Čo sa dá tiež prepísať na gram krát mol na minus prvú. A teraz príde ten zlepšovák. Molárna hmotnosť vyjadrená v gram krát mol na minus prvú sa číselne rovná relatívnej atomovej hmotnosti AR. Jednoducho povedané, veľké M rovná sa AR. A keďže molárnu hmotnosť je vo väčšine prípadov jednoduchšie vyrátať, relatívna atomová hmotnosť sa používa menej často. Jediný rozdiel, na ktorý si treba dať pozor, je, že relatívna atomová hmotnosť je bezrozmerná, teda nemá jednotky. Molárna hmotnosť na druhej strane jednotky má, a to gram krát mol na minus prvú. Atomová hmotnostná konštanta Mu sa používa na vypočítanie relatívnej atomovej hmotnosti AR, a to tak, že hmotnosť atomu porovnáme s atomovou hmotnostnou konštantou. Takže vydelíme hmotnosť atomu hmotnostnou konštantou. Výsledkom nášho podielu bude číslo bez jednotiek, ktoré hovorí, koľkokrát je hmotnosť atomu väčšia ako konštanta. Látkové množstvo N zase vyjadruje počet častíc v látke. Jeho základnou jednotkou je 1 mol a na jeho výpočet sa používa Avogadrova konštanta Na. Avogadrova konštanta nám hovorí, že 1 mol látky obsahuje 6,022 krát 10 na 23 častíc. A keď vydelíme celkový počet častíc v látke Avogadrovou konštantou, dostaneme látkové množstvo. Na jeho výpočet sa však dá použiť ešte jeden vzorec, a to použitím molárnej hmotnosti. Takže vydelíme hmotnosť látky jej molárnou hmotnosťou. Po prehadzovaním toho istého vzorca vlastne dostaneme vzorec na výpočet molárnej hmotnosti samotnej, ktorá vyjadruje hmotnosť 1 molu častíc. Vypočítame ju teda vydelením hmotnosti látkovým množstvom. Výsledok bude v gramoch na mol. Na lepšie pochopenie vzťahov medzi hmotnosťou, látkovým množstvom a počtom častíc odporúčame si pozrieť následujúcu schému. Rovnako prikladáme pomôcku na jednoduchšie zapamätanie vzorcov.